Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel série, kde sa venujem robomisii. Tu sa využíva blokové programovanie, som v záverečnej 9. kapitole a čaká ma tu level Diamantový prsteň. Mám k dispozícii iba 6 príkazov a musím všetky diamanty vyzbierať. Keď sa pozriem na ich rozloženie, tak je jasné, že diamanty, ktoré sa nachádzajú v jednom rade, nemôžem zobrať na jeden ťah, pretože raketka nemôže letieť doprava alebo doľava v tom istom riadku. Doprava a doľava to znamená šikmo. Šikmo doprava, šikmo doľava. Takže keď raketka zobere tento prvý diamant, tak už nemá šancu zobrať tento diamant. Tam sa nedá dostať. Takže je jasné, že tie diamanty budeme brať takto šikmo, potom ďalší šikmý pohyb a musíme sa dostať do teleportu, aby sme potom išli z teleportu opačným smerom. Tu ideme najskôr doľava, tu pôjdeme najskôr doprava. Keby bolo v dispozícii viacej príkazov, nebolo by to ľahké, len máme iba 6 príkazov. Jeden príkaz nám zožerie to záverečné opakovanie, aby sme dostali až do cieľa. Nepoužijeme teraz tú klasiku, dokiaľ je farba rôzna od modrej, ale musíme nájsť niečo, čo sa opakuje. Nemôžeme si dovoliť ísť na úvod rovno, pretože, ako hovorím, by nám chýbali príkazy, tak musíme nájsť nejaký vzor, ktorý sa stále opakuje. No a ten vzor nám naznačujú tieto diamanty. Takéto V-čko. Takže môžeme robiť tie V-čka hneď od začiatku a tým ušetríme príkazy. Takže pôjdeme najskôr dva razy doľava, dva razy nahor. To je prvé V-čko. Druhé V-čko, tretie V-čko a zo štvrtého V-čka našťastie vychádza iba polovička. Tá časť, ktorá je smerom doľava. To má tú výhodu, že keď sa teleportneme sem, tak tá druhá polovica V-čka je smerom doprava. Takže to pôjde takto. Čo nám maximálne vyhovuje, pretože potrebujeme teraz vybrať tieto diamanty. Takže štvorka, štvrtý cyklus skončí tu. Toto bude 5. V-čko, 6. V-čko, môžeme dať ešte 7. V-čko, kým sa dostaneme sem. No a ešte potom potrebujeme jeden príkaz, aby sme doleteli na modrý pásik. Takže tých V-čok bolo 7. To by nás malo dostať až sem. Overíme si, či sa nemýlime, takže dáme opakuj 7 krát. A budeme letieť najskôr 2 razy doľava. Môžeme dať opakuj 2 krát doľava. To budú dva bloky. Nemusíme sa namáhať, môžeme to dať takto vľavo, vľavo. Tie sú to dva bloky. Opakovanie má v podstate význam od trojky, ak chceme šetriť príkazy. No a potom pôjdeme dva razy doprava. Toto by nás malo dostať až sem. Uvidíme, spustíme to. Prvé V-čko, druhé V-čko, tretie V-čko a polovička toho V-čka. To je tam nesmierne dôležité. No a už chýba ten posledný príkaz. Leť vpred. Vidíme, že všetko zbledlo, takže sme na konci našej úlohy. Si to ešte spustíme. Tento raz to už dojde až do konca. Polovica štvrtého cyklu. To je tak pripravené od autorov tejto úlohy, aby to vyšlo. Končím túto úlohu, ktorá je z hľadiska programovania veľmi ľahká, ale zistiť tú logiku, že ako dosiahnuť tú zmenu smeru po návrate z teleportu, to už vyžaduje veľa, veľa premýšľania.